Už od septembra sú tu nové časti úspešnej show. Vyzerám ako vajce. Chcem si to skúsiť na vlastnej koži. Slovenskí bosovia aj v čase pandémie museli som 1300 ľudí prepustiť. Znovu pričuchnú k robote. Spíme, robíme! Idem! Sledujte, ako zvládnu pracovné tempo. Som totálne vyčerpaná. A nasadenie v akcii. Nepraskaj to! Rýchlejšie treba. Viete, čo sme nás zavolali? Ježiši Mária. Utajený šéf od 25. augusta na Vojo a od 1. septembra na Markíze.